Dobrá pesnička, áno. Sír a žuvaj žuvačku. Leuško má prvýkrát žuvačku dneska. Ukáž, ako žuješ. Aha, pôjde. Leo. No? A super, budem som. Leuško, žuváš? Leuško, žuješ? Leuškovi si zasvietil svetlo? Čo? Ukáž, ako žuje. Robí si. Daj si to opačne. Neviem, ako sa to prehadzuje. Aha, aj fotka sa dá urobiť. Leuško, žuješ? Ešte chceš žuvačku, či dáš vonku? Ešte chceš? Mama, ty nedala mocíka. No, daj ho cikať. No daj. Tak. Super. Ešte ideš žuvať? Poď sem, pozri na tatíka, ukáž ma, ako žuješ. Leuško. Ako žuješ, Leo? Vyplul si, super. No, tatino, beri ju, lebo sa zalepí na koho. Aj. Už nedávaj do úst. Už dal znovu. To je fikus. Poď mi dej pusu. Už je spokojný. Super. Vidíš ho? Vidím. Daj si dole topánky. Nejde? Tady mami. To skladal s ním? Uro, papa. Leo. No, dobre.